Čaute, motorajďáci, pozdravujem vás z Frankfurtu, kde som dnes celý deň si mohol užívať v sedle týchto dvoch motoriek. Teda, aby som bol presný, hlavne sme jazdili Bagger, ktorý je po mojej pravej ruke, alebo teda správne R18 BMW R18B. A vedľa mňa môžete vidieť aj verziu Transcontinental. BMW vlastne pred rokom predstavilo R18, najväčší boxer. Velikánsky motor postavený ako keby na báze historických alebo s pohľadom do minulosti, takže ten motor má rozvod OHV a je veľmi pekne spravený, pretože sú skryté všetky tie moderné technické veci a vyzerá ako motor z minulosti. Samozrejme je to 1800 s výkonom 91 koní, ale to nie je v tomto prípade až také podstatné. Podstatný je krútiaci moment a ten je 158 Nm už pri 3000 otáčkach, ale to najdôležitejšie, viac ako 150 Nm má jazdiť k dispozícii medzi 2000 a 4000 otáčkami, takže pre také kruizrové vozenie niečo úplne že neskutočné a vynikajúca kombinácia. Ak sa na tie motorky pozrieme bližšie, tak samozrejme oproti úplne klasicky vyzerajúcej R18 Bagger dostáva typické zadné kufre a prednú kapotáž. Tá v sebe skrýva okrem štvorice pekných analogových budíkov aj modernú LCD prístrojovku a samozrejmosťou je teda aj ozvučenie. O tom ozvučení si povieme potom viacej, ale ja hneď na začiatok poviem, že BMW sa dohodlo s firmou Marshall a dodali perfektné ozvučenie. Tá firma je známa vo svete hudby, veľmi renomovaná. Toto spojenie veľmi dobre funguje a vďaka tomu tu máme vlastne v sérii vpredu dva reproduktory Marshall. Za príplatok v prípade Baggeru je možné dať tieto zadné reproduktory, ktoré idú do kufrov. To je vlastne Stage 1 a vlastne upgrade, čo sa týka hudby. A v prípade verzie Transcontinental je možné ísť ešte ďalej do Stage 2, teda, kde sa ďalšie reproduktory pridajú, pretože Transcontinental sa vlastne líši aj tým, že má vyššiu výbavu, ale má aj tento tretí kufor a má napríklad aj teda vyššie plexy. Takže v prípade Transcontinentalu je možné rozšíriť ten počet reproduktorov až na tento počet. Keďže tie motorky sú určené na turistiku a na cestovanie, tak samozrejmosťou je aj väčšia nádrž. Kým R18 štandardná má 16 litrov, tu nám máme 26 litrovú nádrž a do nej je zakomponovaný aj takýto držiačik, takýto otvor, kde sa dá vložiť telefón a môžete si tu všimnúť malý ventilátor, slúži to aj na chladenie. Samozrejme je tu káblik, dá sa to nabíjať, je to veľmi prakticky vymyslené a je to dobre vymyslené aj na to, že sa ten telefón teda chladí, že sa vám zbytočne neprehreje. Ten v spolupráci s tou aplikáciou BMW potom zobrazuje na tomto veľkom displeji, ktorý poznáme už žrtečka, všetky tie informácie, dá sa využívať navigácia, ale hlavne sa dá využiť ako zdroj hudby. Čo sa týka elektroniky, v skrátke plne naklonová, samozrejme ABS-ko, trakčná, bezkľúčové zapaľovanie, takisto to zamyká vlastne tie kufre. Tieto skrinky nie sú zamykateľné, takže je dobre myslieť na to, že pokiaľ pôjdete preč, tak samozrejme, keby ste si tam nechali telefón, jedna vec je, že by sa mohol na slnku naozaj prehriať a mohlo by to byť nebezpečné. Na druhej strane je dobre zobrať ten telefón so sebou aj kvôli prípadnej krádeži. Ja treba povedať, že BMW samozrejme vsadilo na to, že tieto motorky sa budú výrazne customizovať, je dostupné, sú v nejakých 4-5 základných prevedeniach vrátane tejto First Edition s tými linkami, tak ako sme boli zvyknutí. Ale tých farebných kombinácií je naozaj veľa a potom je strašne veľa všelijakých doplnkov, s ktorými sa dajú tie motorky prispôsobiť pre svoje potreby. Teraz by sme mohli prejsť k tomu, že ako sa teda jazdilo na týchto motorkách. Už ráno, keď som k tej motorke prišiel a chcel som vlastne, prvýkrát som nasadol, môžete si všimnúť, že dvihnúť motorku vlastne nie je tak úplne jednoduché. Hmotnosť tohto bagera je okolo 350 a tam sa už blížime k 400 kg hranici, takže typický taký ten môj prvý dojem, že
ako sa bude s takýmto kredencom jazdiť a že či to vôbec je dobré. Samozrejme, už som vyskúšal veľa podobných veľkých touring bikeov, takže to nebolo pre mňa akože nejaké prekvapenie. Na druhej strane, ako sme sa pohli, Boxer má krásne vibrácie po naštartovaní, ale ako sme sa pohli z miesta, tak ten problém s hmotnosťou absolútne mizne. Potreboval som chvíľku času, kým sme sa skamarátili a kým som sa dostal úplne do toho a potom aj všetky tie otáčania. Dneska sme strašne veľa času strávili fotením a filmovaním a otáčali sme sa na tých úzkých cestách. Spočiatku sa na to jazdec musí zvyknúť, ale po chvíli som sa už bez problémov otáčal a manipuloval s tou motorkou aj v tých nízkych rýchlostiach. To je vlastne jediný čas, kedy vlastne cítite, že tá motorka je fakt ťažká. To je ale typická vlastnosť pre motorky tohto štýlu. Potom sme sa vydali teda chvíľu na diaľnicu, kde som si vyskúšal tempomat, ktorý za príplatok je možné mať aj s touto radarovou technológiou, takže to je tá typická funkcia, ktorá respektíve vo svete motoriek úplne nová. Ja som ešte tohto roku nemal možnosť to vyskúšať v inej motorke, takže som bol aj na to zvedavý. Nebol som úplne toho zástancom každej tej elektroniky, ktorá pribúda na motorkách, ale musím povedať, že na tej diaľnici to bolo veľmi pohodlné a dokonca to bolo pohodlné aj pri tej našej jazde v kolone. Nastavil som si tam rýchlosť, nastavil som si tam najmenší odstup, ktorý bol aj tak o trošku dlhší, ako sme povedzme, že zvyknutí jazdiť, takže tá bezpečná vzdialenosť je to ukážka toho, že tá bezpečná vzdialenosť je vždycky trošku dlhšia, ako si myslíme, ale vynikajúco to sledovalo motorkára predo mnou, dokonca aj keď sme prišli do zákrut, tak ten tempomat, mal som tam nastavenú 150 a on vlastne riešil tú rýchlosť a udržoval tú vzdialenosť od jazdca predo mnou. Je to trošku nezvyklé, keď necháte motorku za seba aj brzdiť. Párkrát som to vyskúšal, aj keď sme akože už išli zastavovať. Zaujímavosťou je, že je možné aj preradiť kvalty aj dole, aj hore a ten tempomat dostáva stále aktívny. Na dlhé trate a na cestovanie si myslím, že to je parádna vec, takže to je teda doplnková výbava a naša jazda na diaľnici. Nikdy som nejazdil v okolí Frankfurtu, tak som bol zvedavý na tie cestičky. Povedali mi, že pôjdeme vlastne na vidiek, že pôjdeme do hôr, že pôjdeme dokonca na jeden kopec, ktorý má takmer 900 metrov nadmorskú výšku a je to také miesto, kde chodia motorkári a dopriali sme si neuveriteľné množstvo pekných zákrut, cestičiek a mohli sme si tak vyskúšať jazdné schopnosti takto ťažkého stroja. Treba povedať, že podvozok je naladený úplne že vynikajúco. Mám z neho perfektnú istotu a viem presne, čo sa s motorkou deje. Na druhej strane je veľmi, veľmi komfortný a zvláda aj nejaké tie nerovnosti. Čo sa týka zákrut, úplne krásna, jednoduchá, hračkársky jednoduchá jazda. Jediné, čo limituje, sú samozrejme stupačky. V tomto prípade sú tu hlasiče, tie pri trošku ostrejšej jazde pomerne rýchlo dostanete na asfalt, ale je to všetko už pomerne pri svižnej jazde. Transcontinental má potom tie veľké plošiny na miesto menších stupačiek. Čo sa týka samotnej jazdy v zákrutách, bol som príjemne prekvapený. Vďaka nízkemu ťažisku toho motora sa tá motorka ovláda naozaj veľmi dobre. Keď som spomenul, a budete to vidieť na videu, tie malé vibrácie, ktoré je vidno vlastne na voľnobehu, tie sa dokonca menia s tým, ako si meníte tie jazdné režimy. Takže ja som najčastejšie jazdil v rock móde, ktorý je taký najostrejší, ale už keď si dáte roll alebo rain, tak aj tie vibrácie dokonca na tom voľnobehu sa zmenia. Čiže aj na toto mysleli. Ale chcel som povedať, že v ktoromkoľvek režime to máte, tak tie vibrácie vlastne za jazdy, kde sa hýbete medzi 2 až 4 tisíc otáčkami, tak absolútne žiadne rušivé vibrácie z tohto obrovitanského motora sa vlastne neprenášajú na tú samotnú jazdu. Preklapanie do zákrut, vynikajúce, limitované len tým, čo som spomínal, teda tým nižšie položenými stupačkami. Celkovo posed je veľmi pohodlný, ten uhol nohy nie je nejako ostrý a nie som nejako ani vzadu nahnutý, že by som mal pocit, že budem mi trpieť nejako chrbtica. Normálne pohodlný posed. Čo sa týka plexi, na bagery je takto nízke, ale myslím si, že fungovalo veľmi dobre a veľmi, čo ma prekvapilo, bolo to ozvučenie Marshall. To je jednoducho integrálna súčasť tohto jazdenia. A to bola že doslova, že pecka. Tieto subwoofery sú teda za príplatok, ale tu sú subwoofery. Ale musím povedať, že tie musíte mať. Nejazdil som dnes motorku bez nich, ale miestami dávajú taký zvuk, ako keby ste za sebou mali posadeného
bubeníka, ktorý vám tam dáva tie tóny, takže ja nie som žiaden špeciálny audiofil, že by som až nejak úplne do detailu dokázal rozoznať, ale to ozvučenie na tejto motorke je jedno z najlepších z toho, čo som ja vyskúšal. Perfektne aj reguluje tú hlasitosť vlastne na ten štýl jazdy. Bol to teda fantastický deň, perfektné jazdenie na neskutočnej motorke. Ja viem, že cenovka týchto motoriek nie je úplne že pre každého a rovnako tieto motorky nebudú určené pre každého. Na R18 pôvodnej sa mi páčila malá nádrž, úplne to retro prevedenie, jednoduché bez čohokoľvek. Kto ale má rád turistiku vo dvojici, tak by sa mal pozrieť buď po bagery, keď to nechce bez kufra, alebo keď to teda chce mať bez zadného kufra, alebo po verzii Transcontinental, a je to jedna pohodlná motorka, s ktorou sa dvaja môžu vydať na cestu kdekoľvek po Európe a dovolím si tvrdiť, že si užijú a prejdú aj tie alpské priesmyky a aj nejaké dlhšie presuny alebo spomínaný nejaký Road 66, Amerika a podobne. BMW sa v tomto smere podarila teda parádna motorka. Týmto by som samozrejme chcel poďakovať za to, že som dostal tú príležitosť a že som sa sem mohol dostať. Aj pre nich je to po roku a pol prvá taká väčšia testovacia udalosť kvôli korone, takže sa tomu veľmi tešíme. Takže ďakujem BMW za to, že ma sem pozvalo a ako vždycky vám za to, že sledujete naše videá a Motorrad.sk. Majte sa pekne, pozdravujem vás z Frankfurtu a vidíme sa na cestách. Čaute!